Predaj tablet Mi Audio série 7, k nemu všetko príslušenstvo ako adaptér, USB redukcia, dátový kábel, slúchatka a návod. Tablet nie je poškriabaný, displej bez škrabančeka, zadný kryt taktiež. Má niekoľko vstupov, napríklad na slúchadlá, na mikro USBčko, je tam mikrofón, potom na mikrokartu a reproduktor. Karta sa dá rozšíriť až do 32 GB, vnútorná pamäť je 8 GB. Tablet nemá žiadne spomalenie, ide plynule. Názorná ukážka hudby. Názorná ukážka videa. Televize Barrandov uvádí Lokomotiva Tomáš. Má to ďalšie funkcie ako fotoaparát. Sú tu mini aplikácie, Google Play, tablet v 100% stave. Ostatné špecifikácie v inzeráte. Kontaktujte ma na e-mail alebo telefonicky.